Robiť dve veci naraz je evidentne veľký problém pre predstaviteľov opozície, konkrétne progresívneho Slovenska. To, že to nedokážu, asi nikoho neprekvapí, ale to, že nevedia narátať, títo vysoko fundovaní ktorí by chceli vládnuť Slovensku do 30, je už iná káva. Hojsíkové klamstvá či hlúposť. Posúďte sami, ale tak či onak zavádza. Milí predstavitelia progresívneho Slovenska, chápem, že nemáte čo ponúknuť a potrebujete byť zachrumkavých. Ale už sme tu mali jedného politika z Trnavy, ktorý keď sám nemal čo ponúknuť, začal si vymýšľať o miliardách na Belize a vilách v Kán. Všetci vieme, ako to dopadlo. Tvárili ste sa, že chcete priniesť novú politickú kultúru a byť konštruktívnou opozíciou, ale správate sa len ako neschopnejšie oľano. Často zdôraznujete, aké je pre vás čítanie s porozumením a kritické myslenie dôležité, ale skúste to niekedy aplikovať aj na seba. Minulý týždeň zlyhali poslanci z pri počítaní do 30. Chápem, s touto neľahkou úlohou bojuje nejeden žiak prvého ročníka základnej školy. Dnes pán Hojsík prehral zápas s čítaním s porozumením, ale ak vám robil problém preklad jednej vety z angličtiny nebojte sa ozvať, rada vám to vysvetlím. Keď sa na protestoch polievali ľudia vodnými delami, keď sa do nich strieľali gumené projektily a keď ich najvyšší vládni predstavitelia nazývali opicami a dezolátmi, nepovedali ste ani meké F. Čušali ste ako vož pod chrastou, lebo to sú tí zlí konšpirátori a dezoláti, ale ak si niekto dovolí kritizovať, že na vašich nikým nerušených protestoch úmyselne a opakovane zavádzate ľudí, tak to je najväčšie ohrozenie demokracie. Na záver, aj keď ste dnes použili moju tvár v pozvánke na protest, ja na váš protest dnes neprídem. Pretože som v práci na zasadnutí Europarlamentu v Štrasburgu, kde by ste mali byť aj vy. Nie len špiniť meno Slovenska, ale občas preň a jeho občanov aj niečo urobiť ale chápem, že pre vás je dôležitejšia chvála a obdiv Bratislavskej kaviarne. To je váš spôsob práce, nie môj. Odborne nepripravený, neúprimný, nepravdovravný a v neposlednom rade nemorálny. Takí sú dnešní predstavitelia samozvanej slušnej opozície. A perlička na záver. Včera viedol pán Hojsík podľa neho historické hlasovanie Európarlamentu, lebo bolo prvý krát v Slovenčine. Krásne. Ibaže pri tomto hlasovaní sám hlasovať zabudol. Ale chápem, že robiť dve veci naraz je niekedy náročné. Či?